Johnny Kelly miloval svoju prácu, pracoval v obchode s potravinami a mal rád prácu s ľuďmi. Väčšinu zákazníkov už poznal po mene a všetci ho milovali pre jeho ochotný priateľský prístup. Žiaľ, jeho šéf, pán Terrell, bol menej ohromený prácou mladého chlapca. Zaujímali ho iba peniaze a bol nepríjemný a zatrpknutý. Jedného dňa urobil Johnny skutok láskavosti voči zákazníkovi, no jeho šéf na tento čin reagoval inak. Všetko to začalo v stredu popoludní, keď do obchodu vošiel nový zákazník, muž, ktorého pripnutá nohavica odhalila, že prišiel o jednu končatinu. Johnny videl, že muž zápasí s barlami, nákupným košíkom a súčasne sa snaží nakúpať veci z regálov. Preto dohliadal na postihnutého muža a o 20 minút neskôr stal v rade pred jeho pokladňou. Johnny sa s úsmevom spýtal muža, ako sa má. Muž odpovedal, že je v poriadku. Johnny sa pozrel na barle, zaujímalo ho, či je muž veterán. On mu odpovedal, že áno, bojoval na Blízkom východe a má protézu, takže musí pár mesiacov používať tieto barle. Muž ešte dodal, že je na tom lepšie ako veľa iných chlapcov, s ktorými slúžil, takže sa nesťažuje. Johnny po chvíli zbalil mužové potraviny do dvoch tašiek a sledoval, ako sa snaží chytiť tašky a zároveň aj chodiť. Johnny sa tak otočil k ostatným zákazníkom a poprosil ich, aby počkali pár minút. Vzal mužové nákupné tašky a nasledoval ho na parkovisko až k jeho autu. Pomohol mu uložiť tašky do kufra a rozlúčili sa. Keď sa vrátil späť do obchodu, čakalo ho nemilé prekvapenie. Stal tam pán Terrell, ktorý mal prekrížené ruky a vyzeral veľmi nahnevane. Spýtal sa ho, kde odišiel, keď tu čakajú ostatní zákazníci. Johnny sa obránil tým, že šiel pomôcť jednému pánovi, ktorý mal len jednu nohu a nemohol odniesť svoje potraviny. Jeden zo zákazníkov sa Johnnyho zastal so slovami, že tento mladý muž bol veľmi milý a nevadilo mi čakať. Ostatní zákazníci s ním súhlasili a pán Terrell sa len usmial, no v jeho očiach bola vidieť zlosť. Keď sa obchod zatvoril, pán Terrell si zavolal Johnnyho do svojej kancelárie. Podal mu šek a vraj nebude Johnnymu toto správanie už ďalej tolerovať. Úbohý chlapec dostal padáka. Johnny vedel, že si musí nájsť inú prácu, pretože z jeho výplaty živila aj svoju mamu. Na druhý deň ráno sa tak vybral do mesta, aby si niečo našiel. Čakal na autobusovej zastávke, keď pri ňom zastavilo neznáme auto. Ozval sa z neho priateľský hlas. Hej, potrebujete odvoz do obchodu? Johnny nasadol do auta a zistil, že je v ňom ten istý muž, ktorému pomáhal v obchode s taškami. Muž sa spýtal, či má Johnnyho odviezť do obchodu, no chlapcové slova boli, že už v obchode nepracuje kvôli pomoci práve tomuto mužovi. Muž bol zo situácie nahnevaný a navrhol Johnnymu, že ho odviezie kamkoľvek bude chcieť. Spýtal sa ho aj to, kde by chcel teraz pracovať. Johnnyho odpoveď bola, že podľa jeho mami vie dobre hrať videohry. Muž sa Johnnyho vypytoval, čo rád hrá a aké má skóre. Na Johnnyho prekvapenie vedel muž veľa o videohrách a zdalo sa, že Johnnyho názor a nápady na hry na muža veľmi zapôsobili. Spýtal sa, či pre neho chce Johnny pracovať. Chcel, aby povedal jeho vývojárovi hier niektoré z nápadov, ktoré s ním cestou zdieľali. Ukázalo sa, že muž z obchodu vlastní spoločnosť, ktorá vytvára hry a bol presvedčený, že Johnny do spoločnosti zapadne. O týždeň neskôr začal Johnny pracovať v mužovej spoločnosti a páčilo sa mu to. Nebol to len šéf, ale kamarát a mentor. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.